Dobre, tak nás je dneska porečí, ale nevadí. Niektorí sú ešte na dovolenke a niektorí pôjdu do Tužiny. Dneska tam majú zaujímavého hostia, hej, toho emeritného arcibiskupa Bezáka, tak si myslím, že mnohí išli tam, alebo pôjdu o 10:30 tam, hej. Takže preto je nás tu dneska menej. To si iba vysvetľujem sám pre seba, hej, že na isto myslí. Vám to takto poviem. Ako to je? No dobre. No ale tiež môžeme cestovať nielen do Tužiny, ale aj niekde inde. Dokonca možno ste boli aj za hranicami Európskej únie. A to už je také ťažšie z jedného dôvodu, že keď človek príde za hranice Európskej únie, tak má tam jeden problém. Signál, Wi-Fi. Tam to není také jednoduché, ako tuto, alebo v Tužine, alebo v krajine Európskej únie. Hej, tam tie naše dáta už tak nefungujú. Keď máte neobmedzené, je to problém. A snažíme sa to ladiť, hľadať nejakú dostupnú Wi-Fi, nejaké to heslo, naladiť na tú frekvenciu. Lebo zrazu nám to sekli hranice. Hej, vám to tak seknú. Do Međugorja tak je taká realita, hej, však Bosna a Hercegovina nie je v Európskej únie, hej, tak sa vám to tak sekne. No, ale takáto je ešte pre mňa trošku dilema, že keď prekračujeme aj hranice niečoho, hej, tak geograficky teraz myslím, nie iné, či hľadáme aj iný signál. Signál Boha. Wi-Fi, Boh. Keby ešte takáto kombinácia, tak si myslím, že to je dobré. Pokiaľ to ešte takto bude. No. A ono hľadať vôbec ten signál Boha nie je pre nikoho z nás jednoduché. Asi pred 21, 22 pomaly rokmi som išiel do seminára. 6-ročná formácia v seminári a okrem iného súčasťou tej formácie, viete čo bolo? Vypnúť. V počiatku tam neboli ani mobily dovolené, iba tajne ste mohli mať. Počítače to ani nehovorím, iba nejaká spoločenská počítačová miestnosť. Potom sa to už trošku viac dovolilo. Čo, otázka, či to je dobré. Nielen, že vás sekli od toho signálu stvorenstva, toho nižšieho, ale dokonca sa tam snažili seknúť aj od vlastnej rodiny. A viete, že je to dobré? Ale viete, že je to veľmi dobré? Seknúť vlastnej rodiny. Viete, ako podrastú ľudia, ktorí sa dokážu seknúť, vypnúť. Nie možno internet, nie možno mobil, ale ešte aj vlastnú rodinu. Nie preto, že je zlá. Ale preto, že pri tom dozrievaní v istom veku je to dokonca aj potrebné. Je to dokonca potrebné vypnúť aj vlastnú rodinu, aj tie vzťahy, aby sa to trošku, možno aj resetlo, ale aby sa to zreorganizovalo, aby sa to transformovalo, teda premenilo. Hej? Premenilo, lebo akože nie je ani normálne, aby som ja rovnaký vzťah mal k mame, k otcu, ako som mal ročný. Hej? Že to ako 15-ročný, ako 20-ročný. Hej? Že aj v tomto je dobré niektoré veci tieto seknúť. Niekedy vypnúť niektorých ľudí, hej, možno priateľov, že stratíte tých ľudí, je veľmi plodné. Nie preto, že tí ľudia sú zlí, nie preto, že tá rodina je zlá, to nie je o nejakej hodnotení dobrá, zlá, ale to je o tom, že vy začnete hľadať aj signál zhora. A ten signál zhora sa hľadá tak, že vypínate tieto signály dole. Že ich vypínate. A niektoré aj tie ľudské signály vypínate. A niekedy vám to život... Včera som počul tiež taký príbeh človeka, ktorý mal rakovinu a dostal sa na kliniku, kde chtiac, nechtiac, mesiac nemohol komunikovať ani s vlastným partnerom. Hej, niekedy nám Boh sekne. Aj vlastnú rodinu, aj vlastného partnera. A nie je to zlé. Môže byť veľmi plodné. Hej, môže to transformovať ten nás vzťah k partnerovi. Alebo nám to môže učiť vzťah vôbec k Bohu. Hej, na takej klinike ťažkej, kde sme seknutí od všetkého a kde možno náš život vyšší na vlásku. My sme transformovaní pre počúvanie hora. Boh všetko vrdo spraví na tej klinike. Hej. Všetko vrdo spraví tam pri tom našom kríži, tam pri tom našom možno ťažkom prežívaní a tak ďalej. Pamätám ja, keď som bol raz na takej klinike, a išiel som zo seminára.
Viete, ako som si odjel tedy zo seminára? Nebolo lepšie v nemocnici, ako mi bolo v seminári. Hej? Tak ťažká bola pre mňa formácia v seminári, že ja som mal horúčku, že teplomer to nenameral. Ja som mal zápaly svalov, hrdla, všetkého, že som slinu neprehltol. Ja som od bolesti nemohol spať. A ja som si odýchol od seminára, od ťažkej formácie. Hej. Formácie sú ťažké, že ja som si v ťažkej diagnoze odýchol v nemocnici. Hej. Vtedy fakt to bol veľmi oddychový týždeň pre mňa. Akože bol ukrutný v bolestiach, ale psychicky som si odýchol. Hej. Veľmi, hej, že neskutočne, hej, že niekedy to telo, že boli, to je nič. Tá psychika, keď boli, hej, to je problém väčší, hej, že tá, keď si potrebuje nadýchnuť, odýchnuť, tá, keď je nejakým spôsobom obyta, tak to je veľmi náročné, hej. Takže mnohé tie naše seknutia niečoho sa môžu stať darom. A sú tým príbehom naším, ktorý zažil ten hluchonemý. Ja rád počúvam ľudí, ktorí počúvajú. A niekedy som taký šiliaký, keď počúvam ľudí, ktorí nepočúvajú. Teraz nemyslím, počúvajú ľudsky, ale ktorí počúvajú hore. Už majú, viete, ja som veriaci od malička, dostalo sa mi toto, pochádzam z takej rodiny a tak ďalej. Do kostola to všetko pravidelne. Hej. Ale aj keď som chodil ako malý do toho kostola, tak ja som počul iba šumenie. Ako keď si ladíte rádio a šumí. Až potom, a to som veľmi vďačný tej formácii v seminári, v tom čase, keď som tam bol, hoci to boli prázdny nový čas, ale ten čas, tak sa mi zrazu začal, ako keby, že Boh, som začul, ako keby, že z toho šumenia toho Božieho zrazu ten signál, zrazu tá frekvencia, zrazu som chytil. A zistil som, že Boh vysiela, hej? Ja som okolo 25 rokov, keď som zistil, že Boh vysiela. Dotedy som nepočul, iba šumenie. Odtedy, akože si ladím tú frekvenciu a počúvam Boha. Odtedy naozaj reálne počúvam Boha. A pretože že mám rád ľudí, ktorí počúvajú Boha. Rád ich počúvam. Nehovorím, že nerád počúvam tých ľudí, ktorí nepočúvajú Boha, ale je to iné. Je to trošku iné, že každý máme šancu sa raz naladiť. Otvoriť pre ten signál z hora. A tých možností, niektoré budú veľmi bolesné tie možnosti. Niektoré to budú tie kliniky. Hej, budú to tie nemocnice, budú to tie naše rozlúčenia, neviem s kým, s čím, odlúčenia, hej, že niečo sa sekne, niečo sa nám sekne. A niekedy sa tie veci tak radikálne seknú. Viete, že keď to človek dostane nejakú kliniku, tak tie seky sú niekedy také radikálne, že tak z ničoho nič. Že nikto nie je na to pripravený, ani vy, ani druhá strana. Hej, že sme takí nepripravení, sa na to nedá ani pripraviť. Len zrazu dostanem šancu. Zrazu som ten, ktorý možno si niečo otrpí, možno sa aj v tom prežívaní natrápim, ale mi to otvorí. Frekvenciu zhora. Včera niektorí z vás ste boli pod Vrbičkami v Nedožeroch, Brezanoch. Ja som tak počúval ten koncert Márii Podradskej. Ja som si tak odsadol aj od ľudí. Lebo si hovorím, nejdem počúvať ľudí, idem počúvať ju. Neviem aj počúvať aj ju aj ľudí. A tak hovorím sebe, že aký ťažký žáner spieva. Nebol to jazz, podľa mňa šanzón, hej, ten druh hudby, hej, taký hudby, veľmi ťažký, neviem, kto z vás počúva šanzóny. Hej, že kto je na to naučený, kto je preto už vytrán, kto z vás počúva jazz, hej, neviem, čo počúvať nejakú hudbu, ale toto, hej, že to už, to sú švajnšmekry hudby, ktorí počúvajú šanzóny, hej, to sú už to, že kvalitka. Hej, to je druh hudby, hej, to vždy robí, hej, keď máte chválovú hudbu, ona je chytlavejšia chválová hudba, hej, ona je viac na pop. Hej, lebo to má všetko aj do seba, to je taký pop, hej, chválová. Hej, to je taký kresťanský pop. Ale toto není pop, hej, toto je ťažký žáner, ťažký, kvalitný žáner, veľmi ťažké hudby. A plus som počúval text a príbeh, keď povedala k tomu textu. A hovorím si, počúvam človeka, ktorý počúva. To sa dá počuť. Nemusíte aj počúvať, nie? Že tak som počúval a mňa to obohacuje, aj keď je to ťažký žáner, že prenesiem sa cez to a počúvam, pretože vnímam, že ten človek počúva. A viete, čo som sa ešte naučil pri ľuďoch? Naučil ma to v podstate Boh. I tým, keď som ho začal počúvať a riešiť a naozaj, keď som v krajine aj inej, tak ja naozaj načítavam, ja som aj tak stále, ja načítavam tú atmosféru, načítavam, hej, čo tu je a tak ďalej. A ešte jednu vec načítavam, naučil ma to Boh, že keď sa rozprávam s človekom, tak nepočúvam len kontext nejakých jeho slov, ale ja počúvam aj jeho srdce.
úplne vážne. Ja snažím počúvať srdce toho človeka. A to je krásne. To je krásne, hej. Lebo my ľudia sme stavaní tak, sa profilujeme, hej, sme stavaní tak, že my strašne chceme žiť, vyťažiť z tohto stvorenstva, hej, strašne tu vyťažujeme, či už sú to peniaze, moc, hej, a takéto skutočnosti, hej, matéria, hej, strašne vyťažujeme, potrebujeme z niečoho žiť, hej. To je normálne, hej, ale. A potom my ľudia strašne vyťažujeme z ľudí, hej, že my hľadáme človeka, z ktorého by sme žili. My nemáme hľadať človeka, z ktorého by sme žili. My sme neboli stvorení v prvom rade, my sme v prvom rade nestvorení pre človeka. Viete, pre koho? Ja som stvorený pre Pána v prvom rade, ja som nestvorený pre človeka. To je sekundárne, to je druhoradé, som stvorený pre spoločnosť, pre človeka, ale ja som na prvom mieste stvorený pre Pána. Na prvom strane som stvorený na tú frekvenciu ja a Boh. To je prvá frekvencia, to je prvý princíp. Ak nám tento princíp nefunguje, nám nebude fungovať ani princíp ja a človek. Nám to potom nefunguje nič. Lebo nefunguje podstata. Toto, preto Boh na tých klinikách ťažkých, kde životy visia na vlásku, ladí nás, lebo on je na nás naladený. On nie, Boh, hej, Bohu to nešumí z jeho strany ku mne. To, ale z mojej strany k nemu to šumí, šuští, hej. A on sa snaží mňa naladiť na jeho frekvenciu. Preto všetko preto urobia, aby mi dal podstatu mňa. Lebo ja keď mám podstatu mňa, tak čo ďalej? Ako to ďalej pôjde? No zle, že budem tých ľudí zneužívať. Hej? Ono, keď máte mníchov, alebo aj my kňazi, my sme teda sľubovali niečo, ale tí mnísi alebo mníšky, reholné sestry, reholníci sľubujú, že chudoba, čistota, poslušnosť. A my sme sľubili z toho len čistotu a poslušnosť. Chudoba je, že sa vám vzdiali tento svet, tá matéria, hej, to teda chudoba, že to dáte ďalej. Ja som to teda nesľuboval, chudobu, ale aj keď som to nesľuboval, tak mám rád, keď to dokážem od seba keby vzdialovať, hej, takéto, hej, že každý máme tú potrebu nejaký tej matéria, teraz nie, tak nech sa to vzdiali, hej. To je ten sub chudoby, ktorý nemusíte dať, ale môžete ho žiť. Nemusíte dať ten slob, ale žiť ho môžete. Čistota nie je len ako keby riešenie nejakých morálnych deliktov, hej, alebo to sú tí celibátnice, alebo to sú tí zasvetené. To, pozor, toto nie je to. Viete, čo je čistota? Čistota je neprekračovať tú hranicu, koľko ja toho, z toho človeka ja žiť mám, alebo môžem, alebo je dobré. Lebo my niekedy naozaj chceme, aby ten človek, aby ten manžel aj manželka nám dal viac, ako je vôbec on uschopnený, ako je on schopný. A prekračovať túto hranicu, to je to nečisté. Čiže to nie je nejaké morálne zlyhanie, hej? A viete, aké je to obrovsky ťažké nájsť si tú hranicu medzi človekom a človekom? Je, ja to viem z vlastnej skúsenosti. A dokonca v mojom živote, keby som nepočúval Boha a neladil sa na neho pravidelne, hej, nehľadal ho v tom naladení, tak ja to neviem žiť. Ale keď počúvam Boha, mne on dá tú hranicu, ja ako človek a ty ako človek, hej, tá hranica tam je a je to potom presne tak dobre, že to nie je niečo umelé, to nie je nejaký zákon, hej, že 2 metre a 2 metre, hej, to tak nefunguje, to je prirodzené, to je vyprofilované tým, že Boh ma na to nastaví, pretože ho mám, tú podstatu mám a ostatné mi nastaví potom. Ale ja keď nemám podstatu, tak proste vám nefunguje ako keby nič. Že všetko také my zneužívame, hej? Zneužívame túto zem, zneužívame ľudí. Prečo? Lebo mne chýba tá podstata. Ja nie som otvorený pre tú podstatu. Ja som hluchý pre ňu, hluchý. Hej? A keď som hluchý pre ňu, tak ja som nemý. Hej? Lebo my to, čo zachytíme, to dokážeme aj vypovedať. Hej? Ja som aj príjimač. A čo príjmam? Len tie správy? Len ten bulvár? Len ten taký ten komerčný hnoj, hej? Nejaký ten slovenský, viete teraz, neviem, čo všetko sledujete, ale ja si trošku kinematografiu, že čo tak beží, hej, je v Slovensku a tak ďalej, zároveň ma tak nezajíma, to sa nevyznám, ale niekedy sa tak trošku pozriem, že čo ide, hej, že nejaké tie na internete. A teraz išli také rôzne filmy zo slovenskej produkcie. Taký neutrálny išiel, tak nejaká komédia, ale ja komédie nepozerám vôbec, to je pre mňa akože strata času, hej, ale kto to pozerá, ho nejdem teraz akože súdiť. Je to môj pohľad. Hej, možno niekomu to dáva čosi. Ja mám radšej také, že tam niečo pôjde o niečo. Hej, nehovorím, že v komédii o nič nejde, ale určite v komédii sme sa zasmiali. Ale dobre, ak ti to
dá úsmev na peri a budeš lepší, tak otvorí ti to srdce pre Pána, tak nech sa páči, ja ti to brať nebudem. Ak sa takto funguje. Ja proste nie, no a potom máte tú inú, takú ťažšiu tvorbu a teraz boli také tri filmy. Hovorím, tá komédia, ktorá je pre mňa neutrálna, ani niečo v nej bolo, keď už je komédia, tak ja už aha, dobre, ďalej. A boli také dva filmy, jeden sa volal, že Mickey, o tom vietikom, a jeden sa volal, že Vlny. A sledoval som ja, koľko ľudí na čo chodí. Hej, som si klikol, si kliknite na sálu a to vidíte. A bol som na tom Vlny. Včera som sa priznal, že išiel som na to Mickey, ale tam som vydržal do 30 minút, potom som starý odišiel, lebo to bol hnoj. Hej, a to. Ja som sa potom pomodlil tri ružence, a normálne a ešte, hej, a štvrtý k Božiemu milosrdeniu som sa očisťoval, hej. Som sa očisťoval, myslím, že je mi sprostý. Že by som to neurobil, hej, že to trošku som mal zlú náladu, alebo taký som bol trošku stratený a stratení ľudia robia zle, už by som nešiel, že hej. A bol som na to Vlny. A to Vlny to bolo celkom hodnotné, celkom, že také aj únosné, také aj, že wow. Ale sledovanosť toho Mickey bola 10-násobne, možno aj viacnásobne väčšia ako to, tej kvality. A viete, čo ma štvalo aj v tom kine, že som bol jediný, ja som si chcel odplúť, ale nechcel som sa tak neviem tam v kine plúť. A tak nahlas podať všetkým ľuďom, že fuj, a odísť. Aby to všetci videli, jej, tak trošku to aj ukázať. Tej, a nehambím sa, hej. Akože ukázali spoločných ľudia, že akože tam boli mladí ľudia, hej, že dámy, normálne, že diálne, že dámy, akože, mňa tak, akože vám toto nič nerobí, vy ste s týmto spokojní, vy to idete spokojne ďalšiu hodinu a pol nasávať. To vážne vám nič nerobí. Ak vám toto nič nerobí, tak jak budem teraz súdiť, vy ste strašne zahádzaní. Vy ste zahádzaní. A potom vy nepočúvate určite kvalitu. Taký šanzón, alebo to je pre vás ďaleko. Požiate lacné veci. Hej, ja som bol trošku sklamaný, nielen zo seba, že som tam, ale ja som bol sklamaný, že možno potom sa nikto okrem mňa nezdvihol a neodišiel. Prečo? To vážne toto vám chutí? Že fakt? Že potom čo robíte po takomto filme? Že nič vám to neurobí? Ja som sa po pol hodine musel naozaj modliť neskutočne. Oným trirúžence som si dal ešte. K Božiemu milosrdenstvu som si dal. A výslovne som Boha prosil o zmilovanie, hej, a očistenie srdca. Hej, že výslovne ešte vlastnými slovami, že Bože. A ešte mi odpustil a tak ďalej, hej. A tak ďalej, že koľko som si ja potom napracoval na vlastnom srdci. Keď človek vstúpi vedľa, no tak potom, preto človek nerad vstúpam vedľa, bo potom koľko ma to bude stať zbytočnej roboty. Hej, že mohol som iné riešiť ako vlastné srdce, ako ten hnoj z vlastného srdca. Hej, že preto som obozretný, že preto si chránim rád srdce. Ja si chránim rád srdce, hej, že všelijakými spôsobmi si chránim srdce, hej, že aby som potom to srdce nemusel na ňom zase makať, lebo viem, koľko som sa ja už namakal na vlastnom srdci, tak prečo si ho mám zase zahnojiť? Hej? Že, a ja viem, že sa ho nejako zahnem a budem musieť makať. Hej? Že viem, že to nejako zapchám tie uši toho srdca a nechcem si to zapchať, lebo potom mi nebude Boh vysielať, hej? keď sa zamordujem všeličím tuto. Hej? Preto ja vypínam, lebo mi to morduje srdce. Mi to zapcháva uši pre Pána. Hej? A toto je pre mňa. Ja už neviem bez toho žiť, ja som zúfalý potom. Ja potrebujem tú stravu, ja potrebujem ten signál, potrebujem ten prísun. Keď není ten prísun, to je hrozné pre mňa. Hej, už som tak, hej, no. A potrebujem na tom pracovať, na tom prísune. Čiže aj vypínať, aj sa chrániť, aby jednoducho človek mal tie uši srdca čisté. Hej, si šprajcovať tie uši srdca, najlepšie nedovoliť, aby sa zapchali. Tie uši srdca, že? Lebo ono to stojí, ich vypracovať, tie uši srdca, viete? To aj bolí, to aj šeliak. Človek si to vyšprajcuje a potom si to zase zapchá, hej, že to je také nezmyselné, hej, to nedáva zmysel. No ale tá hluchonemota je, bratia a sestry, nielen príbeh tuto nejakého pána z končín Tyru a Sidonu, respektíve z oblasti Galilejského mora v strede Dekapolského kraja, ale to je náš príbeh. Lebo my sa rodíme ako hluchí, ako hluchonemí. A my sa môžeme stávať otvorenými. To sa stáva v živote. Hej. Ja sa stávam otvorený. Ja som sa stal a ešte sa chcem stávať, lebo vidím, že to tak dobre vtedy mi je. Keď sa stále stávam, to efeta, to otvor sa stále funguje mi. Nejakým spôsobom aj dnes, aj zajtra, že mi to zafunguje. Hej, že budem počuť.
že budem sa ladiť na ten Boží signál. Budem sa ladiť na to ľudské srdce. Lebo je krásne počuť ľudské srdce. Viete, ja nemám problém, aby moje srdce niekto počul. Nech sa páči, počúvajte moje srdce. Ja sa za to nehambím, čo tam mám. Ja si to nepotrebujem skryť. Hej, ako ja, transparentné. Nech sa páči, počúvajte moje srdce. Ja si ho nezakrývam, bo niektorí ľudia nechcú, aby ste počuli ich srdce. Prečo? No prečo? Za mi si odpovedzte. Hej. Ale ja nemám s tým problém. Ja tam nič neskrývam, hej, pred mňa sa nehrám na niečo. Ja tu nemám nejaký 13. komnatu, ja tu nemám nejakú 13. komnatu, ktorú si žijem mimo a nesmiete o nej vedieť. Lebo to ja tu tá, hej, a tam si človek žije všeličo možné, hej. Ja ho nemám. Hej, ja ho nemám. Nehovorím, že človek niekedy nemal tie 13. komnaty, hej. Aj to je, 13. komnata je niečo, kde nikoho nechcete pustiť, nikoho nechce, aby videl, počul, hej. Hej, to je niekto, lebo tam si žijete, neviem čo, všetko si tam človek žije, hej. Možno aj nejaký svoj hriešný život, hej, si tam žije, tak to človek nechce, aby to videli. Hej, nemôžete vidieť. Ale ja nemám dojem, že mám tú 13. komnatu, preto ja nemám problém, aby ste videli to srdce celé, nech sa páči. Viete, on je to ježišovské, pozrite sa, on odhaluje to srdce celé a on chce, aby sme ho videli. On si ho nezakrýva, nesmieš vidieť, nesmieš to tam vidieť. Ale on nemá nejaké 13. komnaty, čo by nám on nechcel ukázať. On tu neprišiel a zakrýl si srdce, on tu prišiel, on si srdce odhalil. Pretože on sa nehambil za nič, on sa nemal za čo hambiť. Jej, že, rozumiete, že to vás to nebo učí odhalovať srdce pred inými. Hej, že, a nebáť sa, hej, ono to očisťuje, ono to šiliako dáva, ono to tie 13. komnat nás to zbavuje, lebo zistíme, že tá 13. komnata je niečo navyše, to odstrihnete v nejakej fáze života, je to proces a nemáte problém. Hej, každý možnosť sme v živote šiliaké mali aj viac 13. komnat, hej, ale potom sa to poodstrihuje. Zmizne to a otvoríme sa pre pána. Aj toto nám pomáha. Aj tie odstrihnutie 13. komnat nám pomáha otvoriť sa pre pána, lebo oni sú navyše. Hej, tie všetky naše spory, neodpustenia, hnevy. Hej, všeličo si musíme prebojovať. Ja si všeličo prebojovám v srdci. Hej, všeličo si prebojovám, sa ma dotkne. Hej, včera mi písal jeden človek, bolo to také všelijaké, tak som sa potom modlil, ešte večer zaspal ruženec za to, aby som v tom srdci neživil nejakú len nejaké nepochopenie, len nejaký tieň temna. Som prosil Máriu, odstráň ma, a to nebolo niečo hrozné, to nebol nejaký hriech, ale taký tieň temna vám už ide do srdca. Nechcem tieň temna, chcem jasno, ako toto leto, chcem jasno, a to slnko ako v tomto lete, hej. A ono sa to tak natláča, ale niekedy z nejakej komunikácie tieň temna, a zase tieň temna, a tieň temna, nechcem tieň temna. Pretože ja chcem byť otvorný, a keď mám už tie tiene temná, keď už tých oblákov sa potom tam zahatá to. Nie. Hej, ja požiadam na to ruženec. Hej, keď je tieň temná, tak čistím to, čistím, vyčistujem. A robím tam to také čisté. Milujem, keď to čisté. Dneska to neslávime, je 23. nedela, ale slávime aj narodenie Márie. Márie je taká prečistá, pretože ruženec, že ona rýchlo mi vyčistí srdce od tých tieňov temná. Napríklad tým rúžencom, mne to funguje, neviem, čo nám to funguje, ale mne to funguje, hej, že s Máriou ten rúženec je taký super, ale iné modlitby sa s ňou vieme, alebo pri tom si, a mne to funguje, že ona čistí tie tiene temná, hej, v tom srdci, také tie, to sú také nepatrné veci, hej, to sú už také, akože nie už niečo hrozné, ale také, ale sú to už tiene, ale už sú to tiene, už sa to začína zaťahovať, a ja nechcem, pretože sa mi lepšie žije bez toho, krajšie, zmysluplnejšie, ľahšie, radosnejšie, hej? A ono to vždy príde, nejaké tie tiene, hej, nejaké tie, to vždy tak aj diabol to chce vám, on chce zobrať to pekné, on to strašne chce zobrať. A je to niekedy tak ťažké sa mu ubrániť. Hej, aj my medziľudskí, aj neviem ako všetko, hej, že aby sme si to očistili, ja si rád s ľuďmi očistujem aj nejaké vzťahy, hej? Ja viem, že aj ja urobím veľa zlého, nepochopenia. Ja rád prídem a zmierim sa a niekedy aj viem a niekedy aj neviem, čo som urobil, ale hľadám, ale ak je medzi nami nejaký tieň, tak poďme si ho zmyť. A on sa mohol stať. On sa mohol stať nepochopenie a tak ďalej. Možno aj niečo sa iné prekročilo. Poďme si to očistiť. Ja milujem, keď si to môžem s niekým očistiť. Či je to objektívne, či je to subjektívne, ja to mám rád. Pretože aj tebe chcem dopriať, aby si nemal tie tiene temné. A možno zo mňa. A možno niečo viem, a možno niečo aj neviem. A dobre, tak hľadám niekedy, ako s tým človekom sa stretnúť a očistiť si tie tiene temné. A milujem to, hej, takéto stretnutia, keď
si navzájom očistíme tie tieňa a niečo, čo sa medzi nami... A medzi nami, viete, my nie sme anjeli, my nie sme Mária, my nie sme Ježiš, my nie sme toto, my ľudia. A tak ono to príde, hej, šliaké také naše, také. A potom je krásne, keď príde to očistenie vzájomné. A toto všetko je to otvor sa, toto všetko súčasťou toho, hej, toto všetko. My prídeme k nepochopeniu, neporozumeniu, máme iné optiky a niečo všetko. OK, hej, dobre, poďme teraz robiť na tom očistení. Poďme na tom, to je otvorený. Hej, poďme si aj tie tiene dať preč, hej, nie je takýto čas medzi nami, ten čas pokoja a bratskej lásky. Aby nám dobre bolo i sebe, i navzájom. A na toto musí byť dobre mne s Bohom. Keď mi bude dobre s Bohom, bude dobre mne a bude dobre aj navzájom. A viete, čo som zistil? Ja na týchto púťach sám so sebou, s vlastným srdcom, niečo srdcom iných, že prečo to ja chodím? Je to jeden z prostriedkov. Je to jeden z prostriedkov duchovnosti, ako máme sväté príjmanie, ako máme svätú spoveď, ako máme neviem čo, rúženie a tak ďalej. Je to prostriedky spásy. A ja som zistil, viete, že napríklad niekedy, a úplne tomu rozumiem, že keď sa ľudia vyspovedali z hriechov a tak ďalej, tak im dali pokánie a teraz pôjdeš na púť. A nie iba niekde do Tužiny, alebo do kaplnky na Solku, alebo ja neviem, kde do Poruby, ale pôjdeš na púť do Svätej Zeme. A tomu si tak hrozne, hej, že teraz už takéto pokánie nedávajú, ale viete, že by to bolo aj dobre? Lebo hriech nám je odpustený, ale tie následky naozaj, ja som zistil na vlastnom srdci, že následky niektorých vecí my sníme len púť. Úplne vážne, že Boh mi tu všetko odpustí, to nie je problém. Ale ostanú tie následky, ostane tie pozostatky, ostane tam niečo aj zranené, aj také, hej, že to cítite, že to není doriešené. A na tej púti je moja skúsenosť, sa to rieši. Preto ja by som rád niekedy dal pokánie a teraz pôjdeš na púť, takže nemám ešte odvahu. Sebe to dávam za pokánie, hej, sebe mám odvahu dať. Nie preto, že by som chcel niekomu ujarmiť život alebo podať, že je zlý. Pomôcť mu, aby sa mu ľahšie žil, hej, aby odpadlo z jeho srdca niečo, čo ho zaťažuje, hej, až si nevie rady a možno ani nevie čo, prečo, ako, za čo, hej. Ako naozaj púte sú neskutočne, možno máte s tým skutočný prostriedok duchov, nádherný, milujem ich. Aj pre seba to robím, ale aj potom pre celú farnosť, aby sme takto, hej, takže ideme tak všetci nejako, no. A teraz na konci svätej omše dajme si takých 10 sekúnd ticha. No a v tých 10 sekundách ideme do oblasti Toskánsko, hej, to je Pisa, Florencia a takto, po rôznych týchto možných katedrálach a tak ďalej, ale cieľom je Luka, je to také 86 tisícové mesto, kde žila svoj duchovný život už tak už echt Sveta Gema. Ja mám rád tú svetu pre niečo a chce tam ísť aj ja a nechcem ísť sám a s farnosťou a tak ďalej, tak toto je ten cieľ. No a verím, že sa to podarí, že na tom mieste v tej Luke, tuším, že je tam kláštor pasionistov, pasionisti, to je umúčenie kríž, hej, to je také niečo ťažké. Tak preto chcem tam slúžiť takú svetú omšu za farnosť, za nás, za naše úmysly a teraz si ten úmysel v mysli pomyslíte v tých 10 sekundách, si pomyslíte na to, čo je momentálne v vašom živote najväčším krížom. Muž, žena, deti, škola, sused, alebo neviem čo, zdravie, hej. A neviem, to je veľa, hej, čo máte kríž, pomyslíte si to a za to potom, neviem ktorý deň, týždeň tomto, odslúžim tam vo Luke svätú omšu. 3, 4. Pán s vami. Nech vás žehná všemohúci Boh, Otec i Syn, i Duch Svätý.